poslancov Národnej rady za novú väčšinu Daniela Lipšica a Jany Žitňanskej. Témou dnešného briefingu je návrh novely zákona o financovaní politických stranách a mimoriadna schôdza Národnej rady, ktorá má byť stavu súdnictva dnes po voľnejších hodinách. Pán poslanec. Pekný deň, vážení páni. Spolu s pani poslankyňou Žitňanskou sme predložili na budúcu schôdzu Národnej rady novelu zákona o financovaní politických strán, ktorá má také tri najzákladnejšie body. Poprvé chceme, aby strany viedli všetky svoje dary na jednom účte, aby všetky dary išli len bezhotovostnou formou. To znamená, žiadne dary v hotovosti, žiadne igelitky, len bezhotovostná forma. Takisto chceme, aby dary do 100 eur nemuseli byť notársky overené, lebo to znemožňuje, aby malí darcovia po 5 po 10 eur mohli financovať stranu, ktorú chcú podporiť. Druhý základný bod, alebo druhá základná zmena sa týka párovania zdrojov z darov a štátneho príspevku. Myslíme si, že by strany, najmä v čase krízy, nemali byť financované takmer v plnej výške zo štátneho rozpočtu. Nie je to správne, nie je to solidárne, nie je to ani spravodlivé. A preto navrhujeme znížiť príspevok na činnosť a na mandát polovicu a naviazať štátnu podporu tým, že strany budú vedieť získať zo súkromných zdrojov z darov členského minimálne tú druhú polovicu svojho príjmu. To by mali strany motivovať, aby príjmy a dary zverejňovali. Lebo len keď ich zverejnia a zverejnia ich darcov, budú môcť mať nárok na štátny príspevok. To znamená, strany nebudú tak závislé od štátu a budú motivované svojich sponzorov, svojich podporovateľov zverejňovať, ak budú chcieť štátny príspevok. To znamená, tento krok transparentňuje financovanie politických strán. Tretím bodom je novela zákona, ktorá sa týka vrátenia notebookov zo strany poslancov. Každý, kto pracuje a má nejaké prostriedky od zamestnávateľa na prácu, si ich neponecháva vo svojom majetku po skončení svojej práce. Nie je žiaden dôvod na to, aby poslanci si ponechávali počítače potom, ako im skončí mandát. V rámci rokovania tomto návrhu v parlamente chceme navrhnúť aj zrušenie uznesenia tak, aby notebooky si poslanci kupovali zo svojich paušálnych náhrad. Nevidíme dôvod na to, to nerieši zákon na uznesenie parlamentu, aby poslanci získavali notebooky automaticky nad rámec svojho príjmu a nad rámec svojich paušálnych náhrad. No paušálne náhrady slúžia práve k tomu, aby ich poslanci mohli využiť na nákup prostriedkov alebo cestovného na výkon svojho poslaneckého mandátu. Ja som možno len doplnila, pretože ste zachytili také reakcie na tento náš návrh, novely zákona o financovaní politických strán, že nerieši problematiku komplexne, že tam chýbajú mnohé veci. A my pripúšťame, áno, je to len začiatok, je to prvý krok k tomu, aby vôbec sa otvorila diskusia na pôde parlamentu o tom, ako zmeniť financovanie politických strán. Samozrejme, uvítame každú diskusiu, každý ďalší návrh k tomu, ako vylepšiť tento návrh a sme pripravení samozrejme aj v tých ďalších bodoch, o ktorých sa hovorilo aj pred parlamentnými voľbami 2012 rokovať a podieľať sa na príprave tejto legislatívy. Takže je to možno malý krok, ale je to krok správnym smerom. Nech sa páči priestor pre novinárske otázky. Dobrý deň. Objavili sa aj také podmienky, ako to môžem tak nazvať, od smeru, čo sa týka znižovania príspevku alebo vôbec úpravy financovania politických strán, že by zvýšili kvórum na vstup do parlamentu. Čiže povedzme, že s akými podmienkami vy ste ochotní súhlasiť na výmenu za podporu? Kvórum na vstup do parlamentu nesúvisí priamo s financovaním politických strán. Zásadne osobe je 5% a podľa mňa je dobré v zásade. To má 5% mali v parlamente. To priamo podľa mojej mienky nesúvisí. Ešte čo bola pani poslankyňa Žitňanská, že áno, problém financovania politických strán je komplexný. A tá výhrada, že riešme to, až keď to bude komplexne všetko vyriešené, je vlastne len zámienka to nerieši. Urobme komisiu, urobme nový zákon, riešme to, ale nikto s komplexným riešením neprichádza. Riešme to najpalčivejšie. Riešme to, že strany sú dnes financované mnohé výlučne do štátneho rozpočtu a nemajú žiadnu motiváciu priznávať legálnych sponzorov a legálnych darcov, o ktorých ľudia majú práve vedieť. Kto strany financuje, kto ich sponzoruje, kto im dáva dary, čo je v poriadku, kto to zverejní. A tento krok, toto párovanie, tento matching bude smerovať k tomu, aby strany boli nútené, ak budú chcieť štátny príspevok,
priznávať svojich spolupracovníkov, teda informácie, na ktoré majú ich voliť plné právo. Ešte taká doplňujúca, že Robert Fico o tomto povedal, že taký systém by podľa neho nebol správny, že strany sú nútené hľadať si vlastných sponzorov, pretože napríklad ako to funguje v Amerike, že by sa im potom musela tá strana obďačiť v prípade úspechu volebného dosadenia. Jedna vecná poznámka, jedna, ktorú si neodpustím. Vlastne bude takto ešte. Vecná je tá, že problém nie je, že niekto dá strane nejaký príspevok, ale že ho nezverejní, že o tom voliči nevedie. Ak bude zverejnený, tak aj vy novinári, aj verejnosti skontroluje. V prípade, že tá strana bude úspešná, bude vládna strana. Či tento subjekt, táto firma, je úspešná v tendro, či naozaj získava nejaké neoprávnené výhody len preto, že strana bude sa sponzorovať. Ale bude to verejne známe. Bude to na očiach verejnosti, na očiach vašich, na očiach voličov. A viete, niekto možno zháňa peniaze vlastnou hlavou, ale také, ktoré neprizná na papier, o ktorých voliči nič nevedia. Tak trochu. Poslednú otázočku, ak dovolíte. Na túto schôdzu plánujú predložiť podobný návrh, teda čo sa týka podobnej témy, aj obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, oni oprašujú ten návrh pred roka. Neviem, či to tam už je, alebo nie. Že, či ste sa bavili o prípadnej spolupráci, že by ste nejak to zvládli? Zatiaľ sme sa nerozprávali, ale samozrejme veľmi radi. Pozrieme ich konkrétny návrh, či je to, čo bolo v minulosti, alebo je to nejak zmenené. Sadneme si k tomu a samozrejme budeme hľadať podporu pre náš. Tak nie sú ďalšie otázky, ďakujeme vám za upracenie.